Téma, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, je pre niekoho možno náročná, niekto sa snaží vyhýbať, ale je veľmi dôležitá a kľúčová, a to je starnutie. A vlastne celou dnešnou konferenciou sa táto téma bude niesť. No a moje meno je Tomáš Havran, som vyštudovaný lekár a zakladateľ platformy Mladí lekári a Projekt MD. No a budem vás tu dneska sprevádzať jedným blokom, druhým blokom. Budeme tu dneska približne do 12.00, môžem povedať, že presne do 12.00, je to našim cieľom. Niekde v strede, okolo 10.30 si dáme 15-minútovú prestávku. No a čo sa týka ešte takéhoto housekeepingu, tak ak by som im to potreboval osviežiť, tak toaleta je tuto týmito dverami a v chodbe doprava treba nasledovať panáčikov na stenách a verím, že sa nestratíte, aj keď v tejto budove to niekedy nie je úplne jednoduché. Občerstvenie vodu nájdete vzadu. No a aby som sa teda dostal k tej téme dnešnej konferencie, tak budeme sa rozprávať a budeme hľadať odpovede, ale takisto aj možno nejaké nové otázky ohľadom témy starnutia. Budeme sa rozprávať o projekte ActiveMe, o ktorom sa hneď dozviete viac. No a na tejto konferencii Starí a zdraví sa stretneme s vedcami, ktorých tu máme. Postupne vám ich predstavím, takisto podnikajúcami, odborníkmi, praktikmi, ktorí sa týmito problémami zaoberajú v rámci projektu ActiveMe. Tak ja by som už veľmi rád pozval na toto improvizované pódium Lukáša Almera z Diagnose.me, ktorý by mohol otvoriť túto konferenciu. Dobrý deň, dobré ráno, ďakujem všetkým, že ste teda prišli. Sledujem časomieru. Moje meno je Lukáš Almer, spoločnosť Diagnose.me, takže veľmi v skratke sa predstavíme, že čo vlastne my robíme, ako sme sa k tomuto projektu dostali a taká vlastne súvislosť, že ako to vlastne súvisí s tým, čo my robíme a prečo sme sa do toho púšťali. Partneri projektu okrem nás spoločnosť Živa, Miro a jeho kolegovia budú dnes veľa rozprávať, predpokladám, Združenie miest a obcí Slovenska a náš norský partner International Development Norway. Veľmi teda skrátke o nás. Diagnose.me je spoločnosť, ktorá sa venuje takej problematike, my to voláme, že digital health, digitálne zdravie. Sme na trhu už vyše 12 rokov a sme teda komerčná firma, ktorá má jeden také poslanie, ktoré sme si dali, že prinášame a snažíme sa teda priniesť to najlepšiu expertízu, ktorá sa medzinárodne teda nachádza v oblasti zdravia, medicíny, zdravotnej starostlivosti a sprostredkovať ju čo najväčšiemu množstvu ľudí. Logicky teda asi si všetci vieme predstaviť, že teda nie v každej krajine tá expertíza je na rovnakej úrovni a my sa vlastne snažíme takú mini demokratizáciu v tejto oblasti, že vlastne vyhľadávame tých top expertov a sprostredkovame ich cez tú našu platformu Diagnose.me ľuďom, ktorí povedzme majú nejaký závažnejší zdravotný problém. Je veľmi pravdepodobné, že v tej ich miestnej lokálnej nemocnici alebo ten lokálny špecialista nie je ten úplne najlepší na svete alebo povedzme, že v regióne, takže pre takéto prípady sa snažíme teda napomôcť tomu klientovi tým, že mu nájdeme toho top experta niekde v zahraničí. Okrem toho, to je taký ako keby taká vlajková loď tých našich služieb, okrem toho máme iné služby z tejto oblasti. A ako to vlastne súvisí s tým, o čom sa chceme dnes rozprávať, ten spôsob, tu sme niekde skočili, ten spôsob, ako my fungujeme, je to, že vlastne tú expertízu, ktorá je v tomto, tu vlastne znázornená týmito lekármi, stede nejaký klient, ktorému tú expertízu sprostredkujeme prostredníctvom nejakých partnerov, väčšinou sú to teda zdravotné alebo životné poisťovne, dokonca niekedy aj banky, tak vlastne snažíme sa to, ako som hovoril, priniesť čo najväčšiemu množstvu ľudí a nielen to, ale dokonca, že zadarmo. Takže tí partneri slúžia svojím spôsobom ako sponzori tej služby a teda nielen to, že 3,5 milióna ľudí má prístup k týmto našim službám vo vyše 10 krajinách sveta, strednej, východnej Európy aj Ázie, ale dokonca to majú zadarmo. No a medzi tými ľuďmi logicky sa nachádzajú mladí, aj starší a my sme sa dlhodobo zamýšľali nad tým, že čo vlastne môžeme aj práve tým starším občanom, seniorom priniesť a
A opäť tým princípom, že pozeráme sa na to, a vlastne to bolo predmetom vlastne aj výskumu a potom nejakej tej aplikačnej časti tohto projektu, že čo sú tie trendy vo svete, ako sa dá pracovať so staršími ľuďmi, so seniormi, aby sme lepšie manažovali ich zdravie. Tu sme sa v tomto projekte zamerali na ľudí, ktorí majú vyšší krvný tlak a vlastne naši kolegovia sledovali, že čo sú trendy a ako vlastne im napomôcť, okrem toho, teda, že chemicky berú nejaké lieky, čo sú nejaké intervencie, ktoré by im teda tomuto mohli napomôcť. Takže tu prechádzam vlastne k tomuto projektu, ktorý pracoval s tými seniormi. Ukázalo sa, že teda naozaj bol aj veľmi veľký záujem o tú službu, keď sme začali teda promovať. Vyše 500 ľudí do Slovenska, seniorov sa prihlásilo, tá adherencia bola tiež celkom vysoká, tie detaily všetky porozprávajú potom kolegovia. Princípom tých intervencií bolo to, že vlastne okrem toho, že teda tí starší ľudia teda brali nejaké lieky a teda majú ten zvýšený krvný tlak, či vieme napomôcť nejakými intervenciami, ktoré podporia ich v tom, aby sa viacej fyzicky hýbali, aby mali aj vlastne nejakú taký mentálny coaching. Rozdelili sme si ich do dvoch skupín základných. Tá prvá skupina vlastne pracovala v skupinkách a fyzicky v kontakte s nejakým koučom. Tá druhá skupina, to bolo viacej také telemedicínske, kde vlastne tie intervencie boli na diaľku formou nejakých telefonických rozhovorov. A tá tretia skupina bola vlastne kontrolná skupina. A vo všetkých troch skupinách došlo k zlepšeniu vo všetkých parametroch, ktoré sme merali. To znamená, že hmotnosť, obvod pása, krvný tlak a aj tá fyzická zdatnosť. Ovšem s rôznou mierou úspechu. Takže našim cieľom, toto vlastne na záver, pozriem, že už teda mi dobehol čas, takže na záver poviem to, že našim cieľom je to, čo sme vyskúmali a overili si vlastne v praxi, tak by sme chceli priniesť aj ako naozaj, že do toho reálneho sveta a v tých vlastne už 12 krajinách, kde fungujeme, tak priniesť to vlastne seniorom v čo najkratšej dobe. A tie detaily teda povedia kolegovia. Komu rozdávam? Ďakujem veľmi pekne za uvedenie vlastne celej konferencie. Teraz nás čaká blok číslo 1, v ktorej budú 4 krátke prezentácie. A po každej prezentácii budete mať priestor na vaše otázky. Nemáme tu nejaké slajdo, čiže treba zdvihnúť ruku, dostanete mikrofón, treba sa pýtať, možno dostanete aj nejaké odpovede, verím, že dostanete. A teda tú prvú prezentáciu budeme mať Miro Beblavý a povie o tom vlastne, ako celý projekt vznikol, ako má štruktúru a aké výsledky priniesol. Ďakujem pekne. Ďakujem aj Lukášovi za úvod. Moja prezentácia sa snaží to všetko dať dokopy, to znamená, že musím ísť trošku na tej vyššej úrovni, ale potom mám kolegov, ktorí budú rozvíjať podrobnejšie aj tie vedecké, aj tie obsahové veci, takže berte to ako takú strechu, ktorá sa vlastne snaží vysvetliť, o čo tu ide. A ten dôvod, prečo tak robíme, jednoduchý, že sme zistili, že hoci tá samotná myšlienka za tréningom zdravia, tzv. Health coachingom je veľmi jednoduchá, tak v skutočnosti to nie je vždy až také ľahké pochopiť to množstvo informácií, ktoré prezentujeme, takže sme si povedali, že najprv ja začnem s takou všeobecnou a potom prejdeme po jednotlivé konkrétnosti. V podstate toto je heslo spoločnosti Živa, ktorá bola druhým partom tohto projektu, kde našim cieľom je zlepšiť ľuďom zdravie pomocou správnych rozhodnutí a nadobudnutím lepších návykov. To znamená, riešime, by som povedal, nefarmakologickú časť zdravia, teda to, čo je práve o tom, kde človek neberie lieky a nie je medicínsky riešený. A my sa zaoberáme tým, že čo je možné zlepšiť na zdraví aj, by som povedal, vlastnej réžii a s našou podporou. Teraz, tu sú takých pár rýchlych štatistík, aby sme si vedeli predstaviť, o čo ide. Na Slovensku samozrejme žijeme dlhšie, s výnimkou teda obdobia covidu, ale chvála Bohu, vyzerá, že to už je za nami. Ale nežijeme zdravšie. Štatistiky a OECD hovoria, že máme jednu z najvyšších mier vlastne nezdravého starnutia, keď človek už na tom nie je zdravotne dobré. Až 70% ľudí na 65 rokov má aspoň jedno chronické ochorenie. Máme samozrejme vysokú mortalitu, to znamená, nielen žijeme kratšie, ako je priemer Európskej únie, ale je to najmä na základe predchádzateľných a liečiteľných faktorov. Viem, že o tom chce hovoriť podrobnejšie aj pani profesorka Pražinová v paneli. A moja obľúbená, neobľúbená štatistika je táto,
že dávame súverne najmenej do prevencie v celej Európskej únii. Dávame teda nielen, že je to v podstate menej ako pätina, alebo okolo pätiny európskeho priemeru, ale to je naozaj najhoršie číslo v celej Európskej únii a naše zdravie tomu samozrejme aj zodpovedá. No teraz otázka je, že čo sú tie dôvody práve zhoršenia v oblasti chronických chorôb. Je to sedavý spôsob života, je to zhoršená výživa, je to nedostatok pohybu, je to zvýšený stres. Všetko to sú faktory, ktoré pôsobia na vznik a samozrejme potom aj zhoršovanie chronických chorôb. A zdávyššie, keď si to už aj riešime, tak dochádza k tomu, že sa často zveríme do rúk, toto je môj obľúbený obrázok, šarlatánom, lebo naozaj keď si kupujete auto, tak si, alebo aj počítač, tak väčšinou si nájdete recenzie od nejakých expertov, ktorí dôverujete, ktorí sa to vyznajú, ale keď majú ľudia najmä chronické choroby, tak často teda dôverujú tým, ktorí na to nemajú ani teda nielen vzdelanie a tituly, ale teda ani za sebou žiadny evidence. Cieľom našim je postarať sa o to, aby sme nielen vedeli, že máme žiť zdravšie, ale aj zistili ako. Tá inovácia, ktorú prinášame v tomto projektu na Slovensku, nie je inovácia globálna, je to transfer inovácie z zahraničia, nazvali sa to tréner zdravia, je to náš preklad anglického slova health coaching. V podstate o čo ide je, že tréner zdravia je povolanie, je to služba, ktorá pomáha účastníkovi stanoviť si realizovateľný cieľ, ako zmeniť svoj život, svoju životosprávu. To znamená, že nielen si povedať, že chcem žiť zdravšie, ale aj konkrétne si ho zmodniť. Zároveň pomáha identifikovať nezdravé vzorce správania, teda to, čo robí zle, prečo tie cieľe nevie dosahovať, povedzme, prečo sa nezdravo stravuje, alebo prečo sa málo hýbe, alebo čo robí, pretože má potom zhoršený spánok. No a potom tréner zdravia pomáha motivovať k zmene, to je dôležitá súčasť toho projektu a celého toho prístupu, pretože dneska vieme, veľa ľudí vie, že sa treba zmeniť, dokonca veľa ľudí vie, ako sa zmeniť, hoci už je ich menej, ale strašne málo ľudí má v tom nejakú podporu. A práve podpora, tá motivácia je často kľúčová pri zmene. A samozrejme, tam vyžaduje nielen nejakú iniciačnú motiváciu, ale aj sprievod a podporu pri jej realizácii. A zároveň to, čo som spomenul, je, že je to niečo, čo je evidence-based, teda je to na základe dát, je to na základe najnovších vedeckých poznatkov, nie je to samozrejme žiadna paramedicína ani paveda. Tým pádom, samozrejme čiastočne to znamená, že niekedy to môže znamenať odporúčanie samozrejme k lekárovi, k špecialistovi, to znamená, že cieľom trénera zdravia a tréningu zdravia nie je riešiť zdravotné problémy v zmysle ich diagnostikovať alebo predpisovať, ale pomáhať práve to paralelné, čo k tomu vyžaduje sa, to znamená práve tá zmena životosprávy a zmena správania. Inými slovami, tréner zdravia je profesionálny motivátor a poradca, ktorý odbremení lekára zdravotníctvo nenahrádza ho žiadnym spôsobom. A funguje to zjednodušene povedané tak, že ak si tradične predstavíme, že lekár diagnostikuje pacientovi hypertenziu, odporúči mu napríklad schudnúť, ak je pacient obézny a pacient teda vie, že by mal schudnúť, ale nevie vlastne ako na to a tým to aj celé skončí väčšinou. Pri ďalšej návšteve sa lekár často čuduje, že pacient nielenže neschudol, ale prípadne ešte aj pribral. Tak tréning zdravia sa vlastne snaží kombinovať toto s tým, že ak pacient sa spojí s trénerom zdravia, ten mu pomôže stanoviť si jasný a realizovateľný cieľ a hlavne mu pomôže teda naozaj si povedať plán, ako to dosiahnuť, sprevádzať ho ním a meniť malými krokmi svoj životný štýl. Inými slovami, toto je také zhrnutie, tréning zdravia je teda individualizovaný a komplexný prístup s dôrazom na podporu a motiváciu účastníka za účelom zmeny životosprávy alebo iných faktorov, ktoré ovplyvňuje zdravie a má teda jasný cieľ, na ktorom sa účastník a tréner zdravia dohodnú. Nie je to teda nielen zdravotná starostlivosť, nie je to ani to, čo sa často používa na Slovensku slovo edukácia, kde teda ja informujem človeka, ako by sa mal správať a prečo je to pre neho dobré, a nie to ani psychoterapia, hoci všetky tieto tri veci sú samozrejme tiež veľmi potrebné. Ak sa dostanem k samotnému projektu Active.me, my sme na začiatku si uvedomili, že ak takýto systém má fungovať nielen ako jednorazový projekt, ale ako ucelený systém, tak je potrebné vyriešiť vlastne nielen ten program nadizajnovať, ale potrebné mať aj samotných trénerov zdravia, ktorí ho budú realizovať. Je potrebné mať účastníkov, ktorí sa toho programu zúčastnia. Je potrebné dokázať, že takéto niečo môže vôbec v našich podmienkach fungovať. A je potrebné nájsť aj model dlhodobého financovania takéto aktivity. Pri dizajne programu sme mali kľúčovú otázku, že či vlastne prevziať nejaký existujúci
program, najmä v Spojených štátoch aj v Británii viacero takýchto programov existuje. Nakoniec sme sa rozhodli síce využiť medzinárodné skúsenosti, ale nadizajnovali sme vlastný slovenský program vychádzajúci z existujúcich skúseností. Ten tým pádom bol pomerne rozsiahlý, obsahoval nielen behaviorálnych expertov a coachingových expertov, ale aj lekára, nutričnú odborníčku, dátových IT expertov a pomáhal nám aj výskumný tím z Biomedicínskeho centra, profesorka Ukropcová a doktor Ukropec. Takže vyžadovalo to bolo pomerne rozsiahlu investíciu časovú a kapacitnú, ale myslíme si, že to bolo správne rozhodnutie. Zvolili sme teda 3 formy, o týchto formách budete počuť ešte veľa počas najbližších prezentácií. Self-management je v podstate spôsob, kde človek pracuje sám so sebou na základe našej podpory, dostane zápisník zdravia a učí si cieľ. Naopak komunitná, individuálna sú tie, kde s ním pracuje dlhodobo práve tréner zdravia, to znamená, ten self-management je vlastne snaha zistiť, do akej miery to neustále sprevádzanie počas celého programu je nevyhnutné a do akej miery sa vedia dosiahnuť nejaké cieľe aj bez toho. Takže komunitná sa od tej individuálnej líši tým najmä, že prebiehala v skupine a chceli sme zistiť, či skupina má lepšie výsledky ako individuálny prístup. Ako to dopadlo, sa dozviete o chvíľku. Druhý problém bol, že kto to bude realizovať, lebo my nemáme na Slovensku trénerov zdravia ako profesiu, a nielen formálne, ale aj neformálne. Naozaj je veľmi malý počet jednotlivcov, ktorí majú medzinárodnú certifikáciu, asi dajú spočítať, že na prstoch jednej ruky a možno aj na jednom dvom prstami, ktorých sme našli. Takže ak sme toto chceli realizovať po celom Slovensku, museli sme to nejakým spôsobom vytvoriť. Najprv sme si museli zodpovedať na otázku, že kto je vhodný tréner zdravia. A v zásade hľadali sme ľudí, ktorí už majú dostatočné zdravotné vedomosti. Nepovažili sme sa ani reálne za správne teraz akože rýchlo naučiť niekoho o zdraví, lebo to sa ani nedá. Ale namiesto toho sme sa snažili oddať coachingové zručnosti ľuďom, ktorí už tie vedomosti majú. Takže to bol ako keby náš prístup. A druhá otázka bola, ako ich pripraviť v takom krátkom čase, kde sme vlastne vytvorili program intenzívneho tréningu, o ktorom bude viac hovoriť Mirka Fevenie než neskôr. A zároveň ako ich podporovať hodnotiť v priebehu intervencie, kde sme vytvorili program mentoringu a v podstate pozorovania a spätné väzby od klientov. Pravidelne sme volali klientov a pýtali sme sa aj nielen vo vzťahu trénerom, ale aj k obsahu programu a na základe toho sme samozrejme sa učili. Takže to je ten druhý bod, že ako získať trénerov. Rozmýšľali sme, ako zabezpečiť kvalitnú a konzistentnú implementáciu, keď teda už máme trénerov, lebo samozrejme boli po celom Slovensku a chceli sme mať istotu, že to bude plus minus rovnaké aj v Michalovciach, aj v Bratislave. Tak sme vytvorili okrem teda tréningov aj manuál trénera zdravia, na základe ktorého vlastne fungovali. Tuto máte príklad z internetu, takú extenzívnu ukážku, ako to vyzerá. Je to niekoľko desiatok strán, takže tieto teraz samozrejme neprezentujeme, ale len ukazujeme, aby ste si to zhruba vedeli predstaviť, že toto všetko museli tréneri si naštudovať a samozrejme aj byť to natrénovaní a následne s tým pracovať. Tretie je, že ako účastníkov, lebo zatiaľ sme teda hovorili o obsahu a o tých tréneroch, ako získať účastníkov. My sme pôvodne očakávali, že dôraz bude na lekárov a lekárnikov, ktorí nám budú pomáhať vlastne získavať účastníkov spomedzi seniorov. To sme zistili, že nie je úplne reálne v tom časovom rámci, ktorý sme mali. Ja to budem hovoriť Katka Gašík za Balažovičovou vo svojej prezentácii. Čo sa naopak osvedčilo, boli tzv. Sprostredkovateľe, organizácie, ktoré pracujú s cieľovou skupinou, ako Jednota dôchodcov, Univerzita 3. veku, Centra služieb pre dôchodcov a územná samospráva. Takže to bola jedna úspešná cesta. A druhá úspešná cesta sa ukázala byť normálny online nábor. A opäť o tom bude samostatná prezentácia mojich dvoch kolegí. A štvrté vec, čo potrebujeme dôkaz, že to funguje. Prečo potrebujeme dôkaz, že to funguje? Samozrejme, jeden dôvod je, že chceme teda, že neriešime nejakú pavedu, nepredávame ani virgule, ani teda nejakú živú vodu. Takže aby sme naozaj vedeli to dokázať, potrebujeme ukázať, že to funguje. A samozrejme, ak sa niečo chce ukázať do financovania z verejných zdrojov, lebo viete, virgulu môžete predať klientovi, ak je klient kúpi, tak v podstate nikoho nezaujíma, že či na tú virgulu existujú nejaký evidence base, ale pokiaľ chcete samozrejme, aby to financovali verejné zdroje, tak to musíte ukázať. Preto sme veľmi výraznú investíciu projektu dávali do práve fungovania a študovania toho, či to funguje. Robili sme vlastne vlastnú štúdiu výsledkov, ktorú budú prezentovať kolegyne Ema Bedlava a Zuzka Košucká. Spolupracovali sme s BMC, Biomedicínskym centrom na dizajne celého toho, aj priebežnom meraní. Merali sme všetkých účastníkov na začiatku a na konci, robíme dokonca aj follow-up, to znamená, že niekoľko mesiacov potom sa pozeráme na výsledky. Takže urobili sme naozaj preto veľa, ten projekt bol oveľa jednoduchší a lacnejší a zároveň sme to považovali za úplne zásadnú vec, že nie len ukázať, že vieme robiť dobré veci, ale že tie veci naozaj fungujú.
A posledný bod je model financovania, kde v podstate na tom pracujeme, kde na Slovensku často bývajú veci financované cez projekty, či už z eurofondov alebo z nejakých iných zdrojov. A aj tento projekt financovaný z norských fondov, za čo norskej vláde úprimne ďakujeme. Problém je v tom, že projekty neprinášajú udržateľnosť sami o sebe. To znamená, že samozrejme projekt môže ako tento zafinancovať práve tie náklady, ktoré sa nikdy nezaplatia, to sú tie náklady dizajnu a overovania, ale nezaplatí už potom tú prevádzku. Takže preto hľadáme ďalšie zdroje, považujeme za jednu možnosť zdravotné poistenie. Tam v podstate ale je potrebné to potom integrovať do procesu zdravotnej starostlivosti, aby to mohlo byť hradené, to znamená, to je jedna možnosť pre budúcnosť. Druhé je B2B, teda business to business, kde chceme pilotovať so zamestnávateľmi takýto proces. Máme pripravený a podaný už projekt na testovanie tohto s rakúskymi partnermi. Potom momentálne diskutujeme s farmafirmami, kde by to pri niektorých diagnózach malo význam integrovať do terapií. Ako upozorňuje moja kolegyňa Betka Febenieš, v Spojených štátoch FDA, teda národná, v podstate americký šúkol už začína vyžadovať to, aby do terapii boli integrované aj takéto behaviorálne postupy, zvyšujú účinnosť. A samozrejme, môžeme robiť aj priamo so spotrebiteľmi alebo s pacientmi, kde momentálne diskutujeme s jednou zdravotnou poisťovňou o tom, že by sme vyskúšali tiež takýto pilot, kde teda aj ľudia mali spoluúčasť, ale aj poisťovňa by to spolu hradila. To, čo sme sa naučili, je, že v podstate potrebujeme pilotovať práve takéto rôzne spôsoby partnerstva a financovania, pretože na Slovensku, na rozdiel napríklad v Veľkej Británii, nie je toto dneska ešte štandardná súčasť zdravotníckeho systému. V Británii dneska tento health coaching dokonca štát už vyžaduje, aby napríklad zdravotný personál si získal tieto zručnosti. U nás samozrejme je to ešte ďaleko. Potrebujeme aj zefektívniť programy. Tento projekt bol nielen o tom, že sme niečo urobili, že sme sa veľa naučili. A teraz musíme ešte ďalej pracovať na tom, ako to zjednodušovať a ako to zlacňovať, poviem to otvorene, aby to samozrejme bolo čo najefektívnejšie. Začíname pracovať napríklad na tzv. Peer coachingu, to znamená to, že by vlastne kde ľudia si navzájom pomáhajú. Tiež sú s tým pozitívne skúsenosti zo zahraničia. A riešime samozrejme otázku spoluúčasti klientov na tomto celom, ktorá zároveň zvyšuje motiváciu, ale je tam aj problém inklúzie. Samozrejme tí ľudia, čo si môžu dovoliť zaplatiť, čo len častočne sú väčšinou tí, ktorí samozrejme sú na tom zdroju lepšie a sú veľké skupiny ľudí, ktorí by z takéhoto niečoho mohli veľmi benefitovať, ale nemajú ani povedzme 50 eur na to, aby sa takéhoto programu zúčastnili. Takže to je niečo, čo budeme musieť tiež riešiť. Pardon, to je moja vizitka, o tej nebudeme hovoriť. A dovolte mi teda ešte na záver poďakovať celému tímu zo všetkých 4 inštitúcií, lebo myslím si, že to, čo sa nám podarilo zrealizovať za ten rok a 3/4, bolo naozaj veľmi zaujímavé, ale práve o tom vám budú hovoriť moje kolegyne, takže ja už radšej odozdám slovo. Ďakujem pekne. Dozašlo mne, ja ťa poprosím, poďme si tam ešte na chvíľočku. Máme 5 minút na čas. To ti bude chýbať. Dobre, alebo teda postojí to nevidíte. Máme tu nejaké otázky? Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, moje meno je Daniela Kalajová, Ministerstvo zdravotníctva, obor verejného zdravia, screeningu a prevencie. Ďakujem veľmi pekne za taký úvod do tej strechy, že o čo vlastne pôjde. Ja by som mala aj otázky, ale možno aj pár takých komentárov. Moja prvá otázka nie úplne by bolo jasné, či je to teda pre zdravých ľudí alebo pre chorých pacientov, ktorí sú liečení u lekára. To je prvá otázka. Dobre, môžeme aj odpovedať? Áno. Dobre, takže tento konkrétny projekt bol určený pre ľudí, ktorí spĺňali jedno z dvoch inkluzných kritérií. Buď mali diagnostikovanú hypertenziu, teda zvýšený tlak, alebo majú nadváhu, teda sú... Čiže to sú pacienti. Áno, to sú pacienti. Ďakujem. Spomínali ste, častokrát som to teda zachytila taká snaha o systémové riešenie. Mňa zaujíma, ako sa teda partneri projektu diskutovali, alebo sa vysporiadali s tým existujúcim systémom poradní zdravia v rámci EURES-etiek, lebo v podstate ten obsah činnosti by som povedala, že je identický, by to mať trošku krajšie zabalené, v tom obale je krajší. Ale je jasné, že je tu snaha o nejaké systémové riešenie, tým, že máme dôkaz, že niečo funguje a chcem to previesť do praxe. Ale spomínali ste teda systém financovania budúcnosti verejných zdrojov, ako urobiť profesiu trénera zdravia. My sa s tým pasujeme v rámci marginalizovaných rómskych komunít, máme asistentov podpory zdravia v rámci projektu z eurofondov a tiež to nie je také jednoduché vyrobiť z toho profesiu, čiže tam ponúkame taký priestor na spoluprácu, lebo vlastne u nás je zdravotnícke povolanie regulované 29 Českou, takže tam asi je priestor aj v kontexte toho, že budeme hľadať riešenie pre asistentov podpory zdravia pre marginalizované rómske komunity.
Fond prevencie ste spomínali. Toto je téma, ktorá sa tu akože preberá niekoľko rokov, ale na to by mohli odpovedať zdravotné poisťovne, pretože v súčasnej dobe v zmysle platných zákonov prevencia, preventívne aktivity sú zdravotnou starostlivosťou. Problém je, že RUVZ nie sú poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, že tam ponúkam tiež priestor, aby ste možno do budúcna s touto myšlienkou pracovali. Takisto danie z tabákového cukru, to ponúkam ako do diskusie. Teraz sa bude ministerstvo financií bude prichádzať návrh na daň z cukru, že takáto diskusia verejná tu chýba, že odkiaľ zohnať peniaze, alebo ako ste povedali, ľudia, ktorí potrebujú túto intervenciu, nemajú peniaze na to, aby si platili takúto službu alebo trénera zdravia. Čiže stále je to vec, ktorá, ako hovoríte o systémovom ukotvení do budúcna z verejných zdrojov, máme tu národný program podpory zdravia. Ako ste, ako možno projektoví partneri, uvažovali o tých existujúcich politikách, ktoré sú, lebo to RUVZ-ko som tam nevidela ako nejakého možno diskusí partnera. Ďakujem. Ďakujem pekne. To bolo naozaj veľa užitočných komentárov. Niektoré myslím, že sa aj bude na ne reagovať v tých prezentáciách, takže ja skúsim možno reagovať na to, čo v tých prezentáciách nebude a čo bola aj otázka. Pokiaľ je RUVZ, my vnímame RUVZ ako potenciálneho partnera aj do budúcnosti, preto máme aj dneska, vítam pani riaditeľku teda z Banskej Bystrice, ktorá práve takéto programy tiež realizujú, teda nie v našom projekte, ale po svojej linke. Takže my práve z RUVZ Banská Bystrica aj hľadáme možnosti ďalšej spolupráce, lebo si myslíme, že je tam veľký potenciál. Pokiaľ ide ale o RUVZ ako také, myslím si, že ono bude vždy limitované trošku svojou veľkosťou, respektíve možno veľkosťou, že nebude to asi nikdy dominantná črta toho, teda keď sa pozrieme do zahraničia, čo takáto organizácia robí. Takže nie je to skôr komplementárne, než nejak konkurujúco, lebo naozaj tam ten priestor ide. A ja osobne teraz poviem takú osobnú reflexiu, že keď veci majú fungovať, väčšinou sa potrebujú šíriť postupne. To znamená, že nám ani nejde o to, že by sme teraz akože za rok mali tu niečo naškalovať na úvodovkách 100 000 ľudí a 2 roky na 1 000 000 ľudí. Hoci to je to, čo potrebujeme na to, aby to malo impact dlhodobý. Ale myslím si, že keďže je tam dôležitá otázka kvality, dôležitá otázka učenia, tak my to skôr vnímame ako taký postupnejší dlhodobý proces, ktorý je na 5 až 10 rokov, kým z tohto bude niečo naškalované, ak to má byť udržateľné. Takže preto aj tento projekt sme dali naozaj ako prvú možnosť, a teraz chceme pristúpiť ďalším. My vnímame ako veľmi dôležité, a to tu neviem, či tak bude povedať, tak to radšej poviem a už skončím, že naozaj trénovať tú profesiu. A to, čo ste spomínali, je samozrejme tá regulačná otázka, ale my vôbec nemáme dneska ako dôležité transferovať tie zručnosti, čo je pomerne náročné. Ako transferovať coachingové zručnosti nie je ľahké. My sme to v projekte v nejakej miere urobili, ale bolo to tiež limitované dĺžkou a samozrejme financiami. A preto my dnes vidíme ako jednu z ďalších projektov vôbec vytvoriť kapacity a projekty na to, aby sa vzdelávali ľudia v tomto coachingu zdravia. My napríklad sme podali teda spolupráci aj s Lekárskou fakultou z Univerzitu Komenského projekt na to v rámci Erasmu, aby sme pripravili určité tréningové metódy aj pre zdravotníkov, ktoré by tieto coachingové zručnosti odozdávali. Takže nevidíme to všetko len v tom, že musí to prebiehať presne týmto spôsobom ako my v projekte, ale skôr ako využiť ten know-how, ktorý sa generuje rôznymi smermi, teda aj vo vzťahu k zdravotníkom, vo vzťahu k nezdravotníkom, vo vzťahu k RUVZ a vo vzťahu k takýmto súkromným poskytovateľom. Ďakujem pekne. Ďakujeme ja. To bolo 5 minút na naše otázky. Ďakujem veľmi pekne za ich položenie. A verím, že otázky prídu aj po ďalších prezentáciách. A tou ďalšou prezentáciou je prezentácia od Mirky Feveneš a Moniky Koláš, ktoré nás prevedú o tom, že ako vyberajú vlastne účastníkov do tohto programu a takisto s akými materiálmi pracovali tréneri. Že máme 2 sekundy a pôjde. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako povedal Miro, moje meno je Miroslava Feveneš a v tomto projekte, v tejto behaviorálnej štúdii som mala tú čest zodpovedať za nazvime to implementáciu a konkrétne prácu s trénermi zdravia a dohľadanie na to, aby išiel program tak, ako má. Po mne bude nasledovať moja kolegyňa Monika Koláš, ktorá je vlastne autorka manuálu trénera zdravia. Mojou úlohou je dnes vám tu bližšie popísať vlastne tú obsahovú časť, teda ako vyzeral samotný program a akú úlohu v ňom zohrávali tréneri zdravia. Takže ja len zopakujem, že celý program mal 14 týždňov a
bol teda rozdelený týchto 14 týždňov vlastne všetky 3 skupiny, ktoré už Emiro spomenul, tak mali rovnakú dĺžku, čiže aj self-management skupina, aj komunitná, aj individuálna online skupina, tak pre nich tento program tiež trval 14 týždňov. My sme ho trošku v priebehu implementácie menili, ja poviem vám prečo. Vždy vlastne na začiatku pri všetkých týchto 3 skupinách prebiehal také úvodné stretnutie, alias vstupné meranie, kde vlastne tréner zdravia sa stretol s účastníkmi a odmerali sa niektoré parametre, o ktorých budem ďalej rozprávať. Samozrejme na tomto úvodnom stretnutí si spoločne stanovili aj cieľ, ktorý chcú dosiahnuť. Hneď ten ďalší týždeň, čiže T2, bolo stretnutie pohyb, alebo téma pohyb, kde teda účastníci aj cvičili, teda hovorím o komunitnej forme. A potom vlastne ten tretí týždeň vždy bola taká, že individuálna konzultácia. Pri komunitnej forme to bola vlastne taký telefonický 15-minútový check-in. A vlastne tento vzorec, tematická hodina, online telefonický check-in sa potom opakoval počas ďalších týždňov. Ďalšou témou bola strava, potom opäť prebiehala individuálna konzultácia. Štvrtá téma bola kognícia a komunita, znovu individuálna konzultácia. Posledná téma bola stres a spánok. Ďalšia konzultácia a posledný 14 týždeň vlastne bolo ako keby výstupné meranie, čiže uzavretie toho programu, zhrnutie programu a znova zmeranie si rôznych parametrov a zhodnotenie, či účastníci dosiahli cieľ, ktorý si na začiatku stanovili. Čiže takto zhruba vyzeral program. Ja len ešte raz opakujem charakteristiku tých jednotlivých skupín. Self-management skupina bola vlastne sú účastníci, ktorí boli odmeraní na začiatku trénerom zdravia, potom celú túto schému vlastne absolvovali individuálne sami, či dostali len zápisníky zdravia, s ktorými individuálne pracovali a potom na záver sa stretli s trénerom zdravia, ktorý ich len odmeral. Komunitná forma toto absolvovala prezenčne, čiže vždy úvodné aj záverečné merania a všetky tieto témy vlastne absolvovali spoločne v komunite. Tréneri vlastne pomedzi jednotlivé témy telefonicky volali. A tá posledná skupina individuálna online, to je vlastne skupina, za ktorú zodpovedal Diagnose.me a vlastne títo účastníci všetko absolvovali online alebo telefonicky. Čiže aj to meranie, oni vlastne dostali pomôcky domov a odmerali sa sami na váhe a tlakomeru, takže tam bol rozdiel. Späť. Veľmi zaujímavé boli vlastne makrociele. Tým, že sme chceli trošku zarámcovať celý ten smer, tak my sme im dali na výber 6 takých makrocielov, ktoré sú vlastne pre seniorov ako keby najžiadanejšie alebo majú najväčší význam. Prvým makrocieľom bol vlastne, že chcem vyzerať príťažlivejšie. Druhý bol, chcem moje dni prežívať s pohodou, bez stresov a zbytočných obáv do budúcnosti. Niektorí sa chceli viac tešiť zo života, učiť sa nové veci, objavovať, čo je ešte možné. Ďalší cieľ bol viac energie a vitality, tento bol veľmi obľúbený pre nové aktivity, ktoré majú zmysel a sú naplňujúce. Pre niektorých seniorov bolo veľmi dôležité aj to, aby dokázali podporiť svojich blízkych, aby sa vedeli starať o vnúčence. A pre niektorých práve ten komunitný život, že vytvárať ešte aj napriek veku, si vytvárať nové vzťahy s ľuďmi, ktorí majú podobné hodnoty. No a teda snažíme sa to celé implementovať práve tými malými krokmi. A teda, keď sa prenesiem na úvod stretnutí, ktoré účastníci absolvovali, tak tých meraní bolo pomerne dosť. Snažili sme sa teda merať výšku, váhu, obvod pása a tlak krvi. Merali sme vždy dvakrát na pravej ruke, dvakrát na ľavej ruke a z toho sa vlastne potom urobil priemer. Rovnako na našich váhach sme merali aj podiel viscerálneho tuku, telesného tuku, ale aj svalovej hmoty. Tu treba povedať, že sme to vlastne nezohľadňovali v tých konečných výsledkoch, ale pre účastníkov to bolo veľmi motivačné, lebo vedeli celkom
keby jasne pochopiť ten rozdiel napríklad pri úvodnom meraní a záverečnom, že ako sa im zlepšil viscerálny tuk, keďže to bolo jedno také jednoduché číslo, tak vždy ich zaujímalo najviac toto, že ako im poskočilo, ako sa im znížil viscerálny tuk, alebo koľko majú svalovej hmoty. Ďalej sme robili testy fyzickej zdatnosti, to boli vlastne dva typy testov, jeden bol step test, 2-minútový, tam vlastne účastníci dvíhali takto nohy počas 2 minút a počítali si, koľkokrát to urobili. Ďalší test bol stoličkový a to vlastne 30 sekúnd stávali zo stoličky. Čiže tu im to tiež to bolo veľmi zaujímavé sledovať pri tých záverečných meraniach, že naozaj sa pozerali, že o koľkokrát sa zlepšili a bolo to pre nich veľmi motivačné. No a na záver vlastne si vyplňali dotazník kvality života. Čiže tieto vlastne údaje sme zbierali počas programu. Aby na to neboli sami, aby mali vždy niečo po ruke, kde si môžu nahliadnúť, tak vlastne kolegyňa Monika Koláš pripravila zápisník zdravia. Je to taký sprievodca programom. Komunitná forma ho dostala v tlačenej verzii, ale napríklad online forma ho mala v online verzii a teda self-management tiež dostali tento zápisník v tlačenej verzii. Môžete to chápať ako nejaký pracovný zošit pre nich, ktorý je ako keby takým centrálnym dokumentom, kde vlastne sú informácie o programe, sú tam jednotlivé lekcie rozpísané, podklady pre praktické cvičenia, rozširujúce informácie. Naši tréneri zdravia napríklad pri lekcii pohyb dávali ďalšie referencie na rôzne YouTube videá, aby si účastníci mohli cvičiť aj doma. A zároveň tento dokument, tento zošit slúžil aj ako záznamník meraní, čiže vlastne na zadných stranách boli vždy pripravené tabuľky, kde sme zaznamenali či už tlak krvi, alebo teda výsledky testov fyzickej zdatnosti. Čiže vedeli si to oni vždy doma kedykoľvek v pohodlí pozrieť, porovnať a zamyslieť sa nad tým. Keby sme sa ešte vrátili vlastne k týmto 3 skupinám, tak aby si teda lepšie pochopili ten rozdiel, ja som ho už trošku načrtla, ale tu naozaj pre nás také kľúčové slovo intervencia trénera zdravia, lebo to je práve ten moment, kedy v tých tematických hodinách tréner zdravia komunikuje aktívne s účastníkom, buď teda individuálne v tej online forme, alebo komunitne priamo v skupine. Čiže pod slovom intervencia trénera zdravia rozumejme toto, že teda aktívne komunikuje a pýta sa ľudí v jednotlivých témach, o ktorých sa rozprávať. Čiže keď hovoríme, keď si porovnáme tieto skupiny, tak vlastne self-management skupina bola ako jediná bez intervencie trénera. Čiže tam naozaj tréner zdravia len na začiatku odmeral účastníkov, potom s nimi nekomunikoval zvyšok programu, až nakoniec boli opäť zvolaní a vykonalo sa meranie trénerom zdravia. V prípade online individuálnej forme, ako som spomínala, tak toto meranie si robili svojpomocne doma pomocou pomôcok, ktoré dostali. Čiže self-management, len zopakujem, individuálne pracovali podľa zápisníku zdravia pri komunitnej forme, tam si vlastne tie zápisníky nosili na každé to stretnutie, spoločne si tam teda robili cvičenia alebo iné úlohy, ktoré vlastne z toho vyplývali. Pri online individuálnej tak znovu mali účastníci zápisník zdravia, podľa ktorého vlastne išli. No a teda, ako mi rozpomínal, veľmi zaujímavou časťou bolo budovanie, alebo snaha budovať profesiu tréner alebo trénerky zdravia. Je to niečo v princípe nové v našich podmienkách, teda bolo spomenuté, že je to z anglického health coach a teda na začiatku, teda na Slovensku nie je zatiaľ koncepčne ani legislatívne táto profesia ukotvená. Snažili sme sa teda aj mapovať nejaké cesty, cez ktoré by sa táto profesia dala sformalizovať. Aby sme vedeli trénerov zdravia aj nejakým spôsobom merať ich výkon, tak sme si zadefinovali, a to bolo až ku koncu programu, poviem plne otvorene, kompetenčný model, nakoľko naozaj my sme si na začiatku neboli istí, že kto je úplne najvhodnejší typ, alebo ktorá profesia je najvhodnejšia na trénera zdravia. Čiže my sme to sledovali niekoľko týždňov a až v závere vlastne toho programu sme si vyfiltrovali z toho následovný kompetenčný model, čiže za najkľúčovejšie naozaj považujeme komunikačné schopnosti. I na tom stojí celý ten prístup k účastníkovi, ku klientovi. Potom je tam veľmi dôležitá schopnosť využívať znalosti z odbornej problematiky v oblasti zdravia a wellness, čiže tu trošku vlastne už
popisujem to, čo povedal Miro, že naozaj jednoduchšia cesta pre nás bola pracovať s ľuďmi, teda buď zdravotníkmi, alebo takými, ktorí už majú nejakú knowledge bázu za sebou z oblasti zdravia. No a potom do tretice sú veľmi dôležité coachingové a motivačné schopnosti, lebo to je to, čo robilo ten rozdiel v princípe. A potom sú to spôsobilosť práce v informačno-komunikačných technológiách, keďže my sme vlastne to, že tu nebolo spomenuté, ale naši účastníci vlastne dostali aj hodinky, wearables, a pri niektorých skupinách sme sa snažili testovať aj interakciu hodiniek, alebo teda schopnosť používať hodinky v súvislosti s rôznymi aplikáciami. Takže naozaj ten tréner zdravia musí vedieť pracovať aj s novými technológiami a teda profesionalita, ktorá k tomu nevyhnutne patrí. Naši tréneri zdravia naozaj boli teda rôznych profesí, máme lekára, medika, boli to farmaceuti, športoví tréneri, fyzioterapeuti, nutriční špecialisti, ale teda pracovali sme aj s profesionálnymi koučami, ktorí nemali zatiaľ teda skúsenosti alebo nemajú za sebou medicínsky nejaký background, ale sú teda vytrénovali v profesii kouči a tiež sa na to v princípe osvedčilo. Len pre zaujímavosť lokality, ktoré sme mali otvorené, čiže naozaj bolo to po celom Slovensku, od Bratislavy, Žilina, Zvolen, Trebišov, Nitra, Banská Bystrica, Liptovský Mikuláš, Michalovce, Spišská Nová Ves, Bardejov, Kuzmice, dokonca dedinka Kuzmice, takže naozaj mali sme pokryté aj veľké mestá, ale aj dediny. A proces prípravy trénerov zdravia, ako Miro hovoril, že na začiatok sme zvolili taký intenzívny dvojdňový tréning, kde sme vlastne s nimi pokryli odborné témy ako pohyb, výživa, kognícia, stres, spánok. Zadefinovali sme si postavenia a úlohy trénera zdravia, aby teda vedeli, kde sú ako keby tie mantinely celého toho pôsobenia trénera zdravia. Praktický itinerár, čiže ten program, štúdia, aké sú pomôcky, online systémy, pracovný proces, vyvzdelali sme ich v metódach coachingu a teda snažili sa s nimi natrénovať merania. Ako už aj Miro teda povedal, pravidelne sme robili s tréneri zdravia mentoringy, čiže na mesačnej báze sme vlastne trénovali roleplays, preberali sme zložité situácie s klientami, zbierali sme spätnú väzbu a teda vypisovali rôzne dotazníky. Tu by som už odovzdala slovo kolegyni Monike, ktorá vám viacej povie o zápisníku zdravia. Ako už bolo spomenuté, centrálnym prvkom edukácie našich trénerov zdravia bol tzv. Manuál trénera zdravia. Je to jednotná vzdelávacia báza pre organizačné a obsahové vedenie tréningových lekcií. To znamená, že manuál trénera zdravia obsahuje nielen všeobecné rámcovanie programu, ale doslova konkrétne scenáre pre každú jednu lekciu, krok za krokom. Na druhú stranu sa vyvinula počas vývoja programu aj potreba poskytnúť nejaký celený materiál našim účastníkom programov a tak vznikol zápisník zdravia. Je tu brožúrka, publikácia, ktorá kombinuje konkrétne typy pre zlepšenie životosprávy, zároveň slúži ako interaktívny pracovný zošit a v neposlednom rade je to určitá forma motivačného zápisníku, kde si účastníci mohli editovať jednotlivé namerané hodnoty, ale aj kroky z fitness náramkov. Na tomto slajde vidíme ukážku jednotlivých stránok zo zápisníka zdravia. Naľavo je časť, ktorá sa týka lekcie kognícia a komunita, čiže tam nejaké cvičenie pre fitness kognitívnych funkcií. V strede vidíme infohárok, ktorý informuje o odhadu porcie pomocou ruky. A nakoniec tu máme miesto pre zápis krokov evidovaných pomocou chytrých hodiniek, ktoré sme venovali účastníkom programu. V duchu hesla malými krokmi k lepšiemu stráveniu sme takto chceli podporiť pravidelnú fyzickú aktivitu. Ako bolo spomenuté, jednotlivé lekcie sa diali na celom Slovensku a pretože
sa to udialo vlastne v rôznych lokalitách, či už v komunitných centrách, centrách pre seniorov, tak sme nie vždy úplne vedeli dopredu odhadnúť, aké materiálne možnosti budeme mať v tej ktorej lokalite, preto sme sa uchýlili alebo stavili sme na pomerne jednoduché pomôcky, ktoré sme dokázali jednak ľahko premiestňovať z miesta na miesto a používať efektívne u rôznych skupín seniorov. Na tomto slajde vidíme tzv. Konverzačné kartičky. Je to vlastne forma spoločenskej hry, ktorá nám pomáhala počas jednotlivých lekcií tieto tematicky ešte lepšie zaobaliť a komunikovať najdôležitejšie princípy. No a ďalšou takou edukačnou pomôckou, ktorá bola pomerne obľúbená, je model tzv. Vyváženého taniera. Je to vlastne tanier, ktorý je zložený zo 4 segmentov a tieto segmenty sa dajú vzájomne rôzne medzi sebou prepájať. A možno sa to zdá ako pomerne jednoduchá až triviálna forma hry, ale práve táto jednoduchosť a bezprostrednosť sa nám ukázala ako veľmi účinná v edukácii seniorov. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ďakujem, že Andrej Koláč. Je tu niekto, kto má otázku na tieto dve dámy? Nech sa páči. Mikrofónik príde. Len krátku poznámku. V tých profesiách nebolo spomenuté povolanie verejný zdravotník. Ak by ste si pozreli minimálny štandard pre študijný odbor verejné zdravotníctvo, by to výborne naplňalo tú podstatu, ktorú by nazývate kompetenčný model alebo kompetenčná časť. Akurát v tých minimálnych štandardoch naozaj nie je ten princíp coachingu, čo ale si myslím, že nie je problém. Čiže tam je potrebné sa spojiť s fakultami, kde sa odbor verejné zdravotníctvo študuje a 90% roboty je už urobené. Tých minimálnych, tých kompetenčných rámcov. Dobrý deň, ja som doktorka Gavcová, som robila tréner zdravia, som farmaceutka a zastupujem Slovenskú koalíciu ľudí s obezitou a nadváhou v medzinárodnej organizácii. Ja by som tu chcela tento program vyzdvihnúť, lebo konečne sa k pacientom, respektíve k občanom dostávajú informácie, na ktoré my máme právo všetci zo zákona, paragrafu 40 ústavy, že štát musí zabezpečiť tzv. Podporu zdravia. A tento program to určite splňa a je veľmi dobré, že ľudia sa toho mohli zúčastniť. Ja by som sa rád spýtal, keď máte skúsenosti osobné, spomínali ste teda dve skupiny ľudí, trénerov zdravia, ktorí sú tí najvhodnejší? Sú to ľudia s tým medicínskym vzdelaním alebo čistí kouči, ktorí absolútne nemajú žiaden základ medicínsky? Ako sa vám vlastne s nimi pracuje, alebo ktoré typy sú tie najvhodnejšie? Myslím si, že to sa nedá úplne paušalizovať, veľmi to záleží vlastne na individuálnom človeku, ako je on vnútorne motivovaný a nakoľko vidí zmysel v tom robiť takúto prácu, takže obidve tie skupiny majú svoje pre a proti. Samozrejme pri medicínskych, alebo teda pri ľuďoch, ktorí sú vysoko medicínsky vzdelaní, niekedy naozaj treba ich akoby nasmerovať na takú jednoduchšiu formu, lebo naozaj vidia ten problém vo veľmi komplexnom spektre a ten účastník nepotrebuje v momente všetky tie informácie. Takže v tomto prístupe áno. A čo sa týka coachov, tak samozrejme tí sú perfektní v tých motivačných schopnostiach a samozrejme potrebujú si naštudovať aj tie základné nejaké zdravotné informácie, vedomosti. Ale nedá sa povedať, že jedna skupina je lepšia ako druhá, lebo naozaj sú aj výnimoční kouči a sú aj výnimoční zdravotníci. Takže naozaj výslovne treba ísť potom, ako to má človek vnútorne nastavené. Ja by som chcela doplniť, že všetky spomínané edukačné materiály, ktoré sme využívali v lekciách, sa nachádzajú na stole pri vchode, takže v prestávkovej sekcii si ich pokojne pozrite. Ďakujem. Môžem ešte ja sa... Ešte tu máme jednu otázku. Dobrý deň, som Veronika Šustrová, medzinárodne akreditovaná koučka. Ja sa chcem opýtať k tým koučom, kde ste ich našli a akým spôsobom ste ich rekrutovali. Ďakujem.
Veľmi dobrá otázka, lebo s týmto sme sa akože celkom pasovali. My sme oslovili vlastne obidve organizácie na Slovensku, tie strešné, ktoré sa venujú vzdelávaniu koučov a treba povedať, že niektorých koučov sme našli náhodou, aj po nejakých teda osobných linkách, ale väčšina ako keby koučov, alebo tá komunikácia, ktorá smerom k nám išla, je, že bolo toto pre nich veľmi špecifické, že to vzdelanie, ktoré ako keby dostali v rámci certifikácie, je skôr takého všeobecnejšieho rázu a na toto by potrebovali ako keby ešte ďalšie dovzdelávanie. Čiže nebolo to veľmi jednoduché ani s koučami, ale cesta tam určite je. Ďakujem veľmi pekne za otázky, náš čas pomaličky sa naplnil. No ja by som prešiel na tretiu celú prezentácii a behaviorálne a zdravotné výsledky jednak komunitného programu, ale aj individuálneho odprezentuje docentka Zuzka Košucká a profesorka Emilia Sičaková-Bedlová. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vítam taktiež všetkých. My sme sa teda venovali tejto spomínanej zázračnej intervencii. Dovolím si povedať, že je zázračná, pretože mňa veľmi príjemne prekvapila. Ja pracujem ako neurologička, teda väčšinu toho pracovného týždňa venujem sa neurodegeneratívnym ochoreniam, čiže to sú ochorenia ako Parkinsonova choroba, Alzheimerová choroba. A prečo som vlastne vstúpila do toho programu, bolo vlastne to, že vidím, že naozaj to tým správnym životným prístupom alebo životným štýlom sa dá naozaj oddialiť nástup týchto ochorení a dá sa vlastne spomaliť. Čiže v podstate uvidíte naozaj veľmi unikátne výsledky, a ktoré naozaj veľmi výrazne vedia teda pozitívnym spôsobom ovplyvniť aj našu slovenskú populáciu. Samozrejme, z hľadiska metodiky my sme do tej štúdie nemohli zvolať úplne každého, preto sme si zvolili nejaké konkrétne impulzné kritériá, pre ktoré vlastne boli zaradení účastníci do tohto programu. Bol to vek 55 až 80 rokov, čiže skôr to bola seniorskejšia populácia. A ako Miro spomínal, tak to boli vlastne účastníci, ktorí mali nadváhu alebo obezitu, alebo boli liečení na arteriálnu hypertenziu, čo je teda významný rizikový faktor. Samozrejme, museli sme mať nejaké exkluzné kritériá, čiže bolo to hlavne kvôli tomu, aby teda účastníci dokázali plniť ten náš program a teda tie záväzky, ktoré si oni nastavili. Bol to výrazný kognitívny deficit, čiže či teda naozaj nadmerne nezabúdali, hlavne to bola naša základná otázka. Chceli sme, aby teda vedeli navyšovať počet krokov a teda robiť tú pravidelnú fyzickú aktivitu, čiže aby boli schopní samostatnej pôdze a aby boli z takého lekárskeho, medicínskeho pohľadu viac menej stabilizovať, čiže tie chronické ochorenia, aby nemali nejako výrazne rozkolísané. Po splnení inkluzných kritérií boli teda náhodne randomizovaní do tých troch spomínaných skupín, čiže bola to tá self-management skupina, komunitná skupina a online individuálna skupina, ktoré vlastne charakteristiky ste už počuli aj u mojich predchádzajúcich speakerov. Tá self-management skupina teda naozaj spočívala iba dispozíciou k tomu zápisníku zdravia, čiže to je naozaj veľmi dôležitý a významný dokument, ktorý sa naozaj osvedčil a ktorý prepájal všetky tie tri skupiny. Tým hlavným cieľom, bolo vlastne opakovane spomenuté, bolo naozaj zlepšiť zdravie cez budovanie a zmeny návykov, ale teda musím povedať, že tie priame efekty na zdravie, to nebol náš úplne hlavný dôvod, prečo sme robili celý tento program, celú túto štúdiu, ale naozaj my sme sa snažili počas toho programu zmeniť to každodenné fungovanie a ten každodenný návyk tých seniorov. Z hľadiska tých indikátorov zdravia sme teda sledovali toho aj viacej, ako je tuto ukázané, ale teda hlavne sme sa zamerali na hmotnosť, teda s tým aj súvisiaci obvod pása, na krvný tlak a na tzv. Fyzickú zdatnosť. My sme teda s tými kolegami z BMC Slovenskej akadémie vied, s profesorkou Ukrovcovou a Jožkom Ukrovcom pristupovali k týmto indikátorom zdravia naozaj veľmi s rešpektom, lebo tam si musíme uvedomiť, že jednalo sa o 14-týždňový program, počas ktorého my sme nenútili tých ľudí cvičiť, že nechodili na nejaký program 3-krát týždenne, 90 minút. My sme nemenili ad integrum
ich jedálničky, ale naozaj to bol coachingový a behaviorálny prístup. Čiže naozaj, aby oni sami došli na to, že v čom je problém a snažili sa to oni sami skorigovať, pretože to je to najdôležitejšie v tej zmene toho životného štýlu. Ďalej nás samozrejme zaujímali indikátory tej zmeny, tých návykov, čom sa vlastne bude venovať moja spoluspíkerka Ema. A tá vzorka, na ktorú sme sa pozerali, bola zhruba takáto, čiže bolo tam takmer v tých všetkých troch skupinách takmer 500 účastníkov. Drvivú väčšinu tých účastníkov tvorili ženy. Nie je to niečo nevydané, vydáme to v slovenských štúdiách, v európskych štúdiách, že naozaj ženy, to nežnejšie pokolenie sa teda viac zaujíma o svoje zdravie a je teda viac ochotné participovať na štúdiách vlastne tohto typu. Z hľadiska toho priemerného veku to boli všetko účastníci okolo 65 rokov, mohli to byť mladších, pracujúcich účastníkov, ale aj teda starších až 80-ročných seniorov. Z hľadiska tej metodiky toho vyhodnocovania my sme nerobili nejakú komplikovanú štatistiku v tom prvom slede. Naozaj sme sa pozerali na rozdiel alebo diferenciu medzi tým vstupom a tým follow-up 14 týždňom a vlastne sme porovnali takzvaný pár testom. Čiže úplne jednoduchá štatistika. Jedna vec je, či sa to zmení a druhá vec je, či sa to štatisticky významne zmení. No a tu vidíme vlastne prvé výsledky, teda konkrétne ten efekt intervencie na hmotnosť. A vidíme, že teda vo všetkých skupinách tá hmotnosť išla teda dole a teda najvýraznejší pokles hmotnosti bol prítomný online individuálnej skupiny. Ono sa to môže javiť, že 1,7 kg v priemere nie je možno až tak veľa, ale nám sú to porovnateľné výsledky s tými štúdiami, ktoré prírodného charakteru, ktoré boli realizované. A teda je to naozaj zmena, ktorá dokáže priniesť modifikáciu rôznych rizikových faktorov. Samozrejme, najlepší efekt bol u účastníkov alebo účastníčiek, ktorí mali teda nadváhu a teda muži mali mierne horšie výsledky. Z hľadiska efektu intervencie na obvod pása, tam tie výsledky v podstate kopírujú ten efekt na hmotnosť. Tam v priemere to bolo zmenšenie pása pri všetkých skupinách približne o 2 cm. Čiže tiež naozaj očakávateľný výsledok a teda najlepší efekt bol opäť v tej online individuálnej verzii. Ale ako vlastne spomínala aj Mirka, tak to boli výsledky, ktoré boli self-reportované. Čiže účastníci sa merali sami a self-reportovali tie výsledky. Myslím si, že každý chce mať dobré výsledky. Z hľadiska efektu na intervencie na krvný tlak, tak tam sme tiež zaznamenali pokles v priemere krvného tlaku a teda pomerne najvýraznejší a štatisticky aj teda číselne bol prítomný ten pokles krvného tlaku v komunitnej verzii. V tej online individuálnej verzii programu tam nedošlo k nejakým výrazným zmenám tlaku, ale tam si treba brať do kontextu, že tam boli ľudia s relatívne optimálnejšími hodnotami, čiže sme až neočakávali, že tam bude nejaký výraznejší efekt a tiež teda nebol efekt rozdielny medzi mužmi a ženami. No a posledným takým indikátorom zdravia je teda efekt na fyzickú zdatnosť. To bolo vlastne zlepšenie výkonu v STEP teste a sit-to-stand teste. Sa hovorí, že fyzická zdatnosť, to je taký najlepší indikátor skutočne zdravia, že nie je to nejaká váha, ale je to, ako sa efektívne dokážeme hýbať, ako dokážeme pracovať s našimi svalmi. A teda vidíme, že naozaj vo všetkých skupinách došlo k zlepšeniu výkonu. V tom STEP teste najvyššie pribudnutie tých krokov bolo v komunitnej verzii a v tom stávaní zo stoličky to bolo online individuálnej verzii. Čiže takým zhrnutím môžeme teda zhodnotiť, že naozaj každý z tých modulov pozitívne zmenil tie naše zdravotné ukazovatele po tom 14-týždňovom programe. A zistili sme teda, že v tej self-management skupine má naozaj len ten samotný zápisník zdravia efekt na zlepšenie zdravia. Došlo k redukcii váhy, došlo k redukcii obvodu pása, prekvapivo teda došlo aj teda k optimalizácii hodnotám tlaku krvi a teda aj zlepšenie fyzickej zdatnosti. Ďakujem.
V rámci tejto štúdie sme mali viaceré ciele, jeden z nich spomenula Zuzana, a teda to bolo zlepšenie zdravia. A ten ďalší cieľ, ktorý sme mali v tejto štúdii, je zistiť, ako vlastne vybudovať nový návyk a možno ako aj udržať. A čo je tá behaviorálna intervencia, ktorá nám pomôže vlastne to zdravie meniť jednotlivé návyky. Keď sme sa pozerali na literatúru, čo nám hovorí o tom, čo vlastne vieme o tom, aký program vybudovať, alebo akú behaviorálnu intervenciu spraviť tak, aby ten návyk sme zmenili a primerane ho udržali, tak sme sa pozerali na následovné parametre, pozerali sme sa vlastne na adherenciu programu, teda kto nám v tých jednotlivých moduloch začal, ale aj skončil, aká bola teda výška dropoutu, do akej miery sa podarilo subjektívne vnímať ten program ako úspešný cez teda meranie úspešnosti alebo dosahovania stanovených makrocieľov, tak ako tu boli predstavené Mirkou a ďalšími rečníkmi. A zároveň sme sa chceli pozrieť na to, do akej miery sa nám mení motivácia, meniť návyky v rámci takéhoto programu. To znamená, že aj tie efekty zdravia boli dôležité pre nás a pozrieť sa na nich tak, ako boli predstavené, ale takisto aj to, či vieme vybudovať program, ktorý nám udrží nášho účastníka, tak aby mal záujem budovať si nový návyk. Tak ako som rada, pozrieme sa na 3 parametre, jeden z nich je vôbec adherencia programu. A teda tá otázka pre nás bola, kto nám v tom programe vydrží, lebo nám skupej sme mali oveľa vyšší počet ľudí ako tých, ktorí vo finále skončili. A mali sme teda 3 programy, self-management, komunitnú a online, a vidíme, že v tomto prípade sa zdá, že tá komunitná forma práce s účastníkmi takéhoto programu je najúčinnejšia. To znamená, že ľudia majú záujem aj vďaka tomu, ako je organizovaná takáto intervencia, takýto modul, ostať v programe dlhšie a teda ukončiť takýto program, lebo bez toho naozaj nemôžeme dosiahnuť ani zmenu návyku, ani tie zdravotné efekty, ktoré by sme chceli dosiahnuť. Takže v tomto prípade tá komunitná forma modulu behaviorálnej intervencie sa nám zdá, a teda aj cez tieto dáta ukazujeme, že bola najúčinnejšia. Zároveň sme sa pozerali na to, či tie jednotlivé makrocieľa, ktoré už dneska boli predstavené, boli subjektívne vnímané našimi účastníkmi ako tie, ktoré si dokázali aj naplniť. Mali sme 6-bodovú škálu od 1 až po 6, jednoznačne áno až po jednoznačne nie. Teda na výstupe v 14. týždni sme sa pozerali, sme sa ich pýtali na to, či tie jednotlivé svoje makrocieľa dokázali naplniť alebo nenaplniť. A boli sme milo prekvapení, že teda v podstate vo všetkých 3 moduloch sa nám podarilo subjektívne dostať našich účastníčky k tomu, že vnímali v podstate naplnenie toho, prečo do takéhoto programu vstúpili, pretože všetci mali vyššiu hodnotu ako 4, aj keď vidíme, že niektoré programy mali vyššiu spokojnosť, najvyššiu spokojnosť mala online skupina, tá komunitná trošku menšiu. V každom prípade všetky 3 skupiny naozaj boli pomerne úspešné z tohto hľadiska, že vnímali účastníci zmysluplnosť toho, že do takéhoto programu vstúpili a teda naplnili si svoje osobné makrociele. Zároveň tým tretím parametrom bolo meranie motivácie robiť takúto zmenu na sebe, vybudovať si nové programy alebo nové návyky. Tu však sme narazili na otázku samovýberu, self-selection, pretože tak ako bude rozprávať Katarína každý rok chvíľočku, a už bolo spomenuté aj Mirkom v úvode, mali sme istý spôsob, ako naberáme účastníkov do tohto programu. A ako vidíte, už na vstupe sme mali pomerne vysokú motiváciu, to znamená, merali sme motiváciu na 5-bodovej škále a tí, ktorí nám vstúpili do programu, mali motiváciu 4,2 v priemere. Čiže tá variácia tej motivácie nebola dostatočne veľká na to, aby sme ju výraznejšie mohli posunúť týmto programom ďalej dopredu. Čiže tento program v podstate ukázal, že vieme udržať motiváciu na zmenu, ale nejaká výraznejšia zmena v tejto oblasti nám nenastala. V každom prípade sme videli, že motivácia na zmenu nemá vplyv na to, kto na tom programe ostane alebo kto na tom programu počase tých 14 týždňov odíde. Teda z hľadiska budovania návykov a z hľadiska toho, aby ten návyk bol udržateľný, sme prišli k niekoľkým záverom a zistili sme, že pravdepodobnosť, že účastníci ukončia predčasné programy o 50% nižšia pri komunitnej forme a 29% nižšia pri onlineovej porovnaní so self-managementom. Čiže ak je záujem meniť návyky a mať ľudí, ktorí naozaj môžu dosahovať nejaké efekty zdravia, tak toto je tá podoba, ktorá sa zdá byť účinná. A zároveň vidíme, že účastníci v onlineovej skupine a komunitnej skupine boli spokojnejší s tým, aké svoje makrociele dosiahli alebo nedosiahli v porovnaní so self-managementom. Čiže tie základné závery pre nás boli následovné.
intervencie majú výrazne, teda komunitná aj onlineová, majú výrazne nižšiu mieru droplatov a účastníci onlineovej skupiny a komunitnej skupiny boli spokojnejší s takýmto programom a pravdepodobno, že účastník alebo účastníčka ukončia predčasne svoj program, je o 50% nižšia pri komunitnej a 29% nižšia pri onlineovej skupine a teda oba tieto programy sa ukázali ako programy, ktoré dokážu nielen meniť návyky, ale zároveň dosahujú isté efekty v zdraví. Čiže to úplné zhrnutie z hľadiska budovania návykov, možno, že ešte dve poznámky. Ak si niekto zvolí komunitný modul na menenie návykov a udržateľnosť, tak v takomto prípade sa pri takejto behaviorálnej intervencii dosahuje vyššia aderencia programu, pomerne vysoká spokojnosť takýmto programom a zároveň, ešte máme úplne tieto dáta k dispozícii, ale zdá sa, že práve účastníci takejto formy modulu na zlepšenie zdravia majú záujem aj pokračovať a prichádzajú nám na meranie aj po ďalších 3 mesiacoch a 6 mesiacoch. To znamená, že ako keby mali záujem si tieto návyky meniť aj do budúcnosti. Pri individuálnej forme, ak v takomto programe účastníctvo vydrží, tak sú mierne spokojnejší, ale majú menej, alebo teda nižší záujem pracovať na udržateľnosti svojich návykov aj do budúcnosti. Čiže toto možno tomu, čo sme sa dozvedeli, ako budovať programy na udržateľnosť návykov alebo na budovanie návykov, tým, že sme testovali 3 podoby, self-management, komunitnú formu a onlineovú, a zdá sa, že ten komunitný modul z tohto hľadiska prináša asi také najväčšie účinky. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu 5 minút na krátku diskusiu, vaše otázky. Myslím, že nech sa páči. Ďakujem pekne, Bražina z Lekárskej fakulty. Ja sa chcem opýtať, aký bol záujem, ako ste robili nábor, ono to tu zaznelo už na začiatku z nejaké organizácie, a aký bol záujem, že ste museli odmietnúť nejakých ľudí? Okrem exkurzí. Pani profesorka, vieš čo, o tomto bude o chvíľučku rozprávať Katka Gažík, takže necháme jej ten priestor, lebo ona má na to svojich 15 minút a ak by teda týmto nezodpovedala, tak potom ešte môžeme to doplniť, ale toto je niečo, čo robila ona, takže bude k tomu vedieť viacej. Toho náhodu. Ďakujeme. Nejaké ďalšie otázky z publika? Danka Granát, pracujem ako všeobecný lekár. Ja som sa chcela opýtať, na konci ste zhrnuli, že teda najväčší efekt si videli v tej komunitnej skupine a z tých výsledkov sa zdalo, že teda aj hmotnosť, aj obvod pása bola lepšia v online skupine. Povedali ste, že aj tie možné chyby merania, tam ste naznačili, neviem, u tých self-meraní, hej, ale prekvapilo ma, že tá spokojnosť nebola najlepšia v tej komunitnej skupine, že by som čakala, že výrazne tá komunita spraví to svoje, že by to bolo výrazne lepšie ako v tej online, že čím si toto možno vysvetľujete? Tak jednak tie výsledky nie sú až také odlišné, to znamená, že to hodnotenie pri všetkých 3 bolo pomerne vysoké, že teda mali pocit, že si dosiahli svoje makrociele, ktoré chceli, že by sme tak robili na 4 a nám sa dá, že teda v princípe všetci členovia boli spokojní s tým, ako dosahovali svoje makrociele, lebo tie hodnoty sú na 4 a ten rozdiel sa nám zdá veľmi veľký. A ten self-reporting môže zohrať svoju úlohu pri tých efektoch zdravia, preto asi presnejšie údaje sú pri tej komunitnej, kde stále sme dosahovali tie efekty na zdravie pomerne slušné, lebo to už merali naši tréneri zdravia, takže aj preto tá poznámka bola tomu, že ten reporting mohol self-reporting čiastočne skreslovať tie dáta. V každom prípade tie komunitné dáta sú asi najpresnejšie. Ja by som iba doplnila, že tá seniorská komunita je tiež špeciálna, oni sú veľmi súťaživí a to tiež mohlo vierne ovplyvniť tie výsledky. Ešte mám jednu otázku vzadu. Ja by som sa rada opýtala pri tej hmotnosti, pri obvode pása, či vás zaujímala len úbytok hmotnosti, alebo aj prípadne potenciálne pribúdanie svalovej hmoty, vytrvalosti. Ďakujem veľmi pekne. Áno, my sme sa v podstate venovali hlavne analýze tej celkovej hmotnosti, kvôli tomu, že to sme vedeli porovnať tie dáta z online skupiny aj z komunitnej skupiny, pretože tá inteligentná váha v tej online forme nebola k dispozícii. No a keď sme sa pozreli na zmenu telesného zloženia,
učenia v komunitnej verzii, tak množstvo, alebo teda percento viscerálneho tuku štatisticky významne kleslo. Takže aj v tomto sme zaznamenali. Ďakujem za otázky. Je tu ešte nejaká posledná otázka na túto prezentáciu? Ak nie, tak ja by som vám poďakoval. Môžeme ísť na tú štvrtú časť vlastne tohto prvého bloku a poslednú, kde práve pani profesorka Dražinová dostane odpovede na otázky o tom, ako vlastne sa vybrala tá cieľová skupina, kde sa do štúdia hľadali tí správni klienti na intervencie. A prezentujúcimi bude Katka Gažiková a Eva Blažovičová. Nech sa páči. Blažovičová. Dobrý deň, moje meno je Eva Blažovičová. Som z Združenia miest a obcí Slovenska, takže prioritne som sa venovala komunitnej fáze a teraz teda chvíľočku porozprávame o tom, ako sme riešili ten nábor. Samozrejme už z názvu našej organizácie vyplýva, že sme našich účastníkov začali hľadať v rámci miestnej územnej samosprávy, teda cez miestne samosprávy. Na začiatku vlastne sme oslovili naše známe inovatívne primátorky, ktoré boli veľmi nadšené týmto programom a touto aktivitou pre ich seniorov. Tým pádom vlastne sme sa začali zaoberať so skupinami vo Zvolene a v Prievidzi. Začali sme najskôr ako keby informáciou pani primátorky a zástupcov teda seniorov v rámci klubov seniorov a domov seniorov. Následne vlastne z tejto informácie vyplynulo, kto by asi teda mal záujem sa do tohoto programu zaradiť a následne sme išli do týchto jednotlivých klubov, kde už ich predstavitelia na tom spoločnom stretnutí na miestnom úrade prejavili záujem, že s najväčšou pravdepodobnosťou tí ich členovia budú chcieť sa zaradiť do programu. Bolo to trošku zdĺhavé, lebo viac menej sme to riešili tým pádom na dve etapy, pretože následne sme teda išli do tých jednotlivých klubov a opakovane sme si predstavili tento náš program v tých jednotlivých kluboch dôchodcov. Vo finále sme vo Zvolene vybrali 3 skupiny, ktoré mali o to záujem. Podmienkou bolo minimálne 10 účastníkov, aby z tých jednotlivých klubov dôchodcov alebo teda skupín mali záujem a v Prievidzi ďalšie 2 skupiny. V Prievidzi na začiatku bol veľký záujem, následne nám trošku ľudia odpadávali, tam predsa len majú viacej tých aktivít, možno v záhradkách so svojimi rodinnými príslušníkmi. Vo Zvolene tam to bolo veľmi krásne, všetci, čo začali, tak aj nám dokončili tieto skupiny. Takže v rámci implementačnej fáze sme potom preskočili tú jednu fázu, ktorú sme riešili predstavovanie nášho projektu v rámci miestneho úradu a jednotlivým zástupcom klubov dôchodcov, ale cez odbor sociálnych vecí na miestnych a mestských úradoch sme sa skontaktovali teda s predstaviteľmi, s manažérkami a spýtali sme sa ich, že či by pre nás teda mohli urobiť ako keby taký predvýber. Samozrejme teda sa to u nich vlastne teda boli ochotní toto pre nás urobiť, takže tam sme vlastne už následne išli priamo do tých klubov dôchodcov alebo zariadení seniorov, ktorí mali záujem. Väčšinou prišlo podstatne väčší počet ako teda tých 10, okolo 20 až 30. A v rámci teda toho nášho predstavenia programu im tak sa vyzbierala teda tá 10 minimálne účastníkov s tým, že v Spišskej Novej si bol mimoriadne veľký záujem. Tam sme vlastne vedeli hneď až 2 skupiny vykreovať a teda začať s nimi pracovať.
teda záujem bol ešte väčší. Keby sme boli mali trénera zdravia ešte pre nich ďalšieho, tak myslím, že minimálne ešte jedna skupina by sa bola vlastne tam vedela akože vykreovať a vedeli by sme s ňou pracovať. Vo Zvolenie to bola jedna skupina, v Bardejove tam sme oslovili priamo Centrum sociálnych služieb, ktoré je veľmi iniciatívne a v podstate už ako keby samostatne aj mimo mestského úradu funguje. A tam sme teda priamo s nimi sa dohodli na všetkom a ich klienti vedeli vlastne vytvoriť tú skupinu, s ktorou sme potom následne pracovali. Takže čo sa týka samosprávy, tak by som povedala, že veľmi boli ústretoví a nápomocní nám a boli radi, že vlastne získali ďalšiu aktivitu pre svojich seniorov a trošku teda také spestrenie. Spolupracovali sme aj ako s ďalšou skupinou, aby sme si vedeli nejakým spôsobom porovnať, že ako to kde funguje aj s oblastnými zastúpeniami jednotých dôchodcov Slovenska, kde vlastne sme oslovili jednu veľmi aktívnu pani predsedničku oblastného zastúpenia jednotých dôchodcov Slovenska a tá jediná svojím vlastným úsilím dokázala zohnať dve skupiny v Trebišove, dve skupiny v Kuzmiciach, jednu skupinu v Sečovciach a ešte aj ďalšie menšie skupiny, ktoré ale teda nám nesplnili tú podmienku tých 10 členov v rámci jednej skupiny. Takže tam sme potom žiaľ ich museli vlastne zrušiť, keď to poviem tak veľmi surovo. Nemohli sme proste s nimi ďalej pracovať, pretože by to potom, čo sa týka štúdie, tak asi boli nerelevantné informácie a dáta. Jednu skupinu v Sečovciach, nakoľko naozaj tam boli veľmi, teda sa o to zaujímali, tak sme potom presunuli do kontrolnej skupiny a s nimi sme pracovali trošku iným spôsobom. Ale teda Trebišov, Kuzmice, Sečovce, vďaka jednej pani veľmi aktívnej z oblastného zastúpenia jednotných dôchodcov. Takže naozaj dá sa pracovať s našimi dôchodcami, sú aj veľmi aktívni a veľmi vďační aj za to, čo všetko im akože poskytujeme a teda dávame nejaké ďalšie nové informácie im. Veľmi, veľmi spoľahlivým partnerom a oslovili sme teda aj Univerzitu 3. veku, ktorí sa teda stali veľmi našim partnerom a spojencom spoľahlivým. Tam vlastne sme priamo oslovovali, to boli pracovníčky vzdelávania, ak teda si dobre pamätám tú ich funkciu. A takisto oni nám urobili určitý ako keby predvýber z tých svojich študentov, kde sa nám to vlastne ukázalo ako veľmi efektívne, nakoľko sami nám potom rozprávali, že niektorí tí ich študenti, že áno, že chodia na všetky tie prednášky, sú veľmi, ale predsa len nejaké menšie muchy majú, tento je stále so všetkým nespokojný, stále tam bude vyrušovať, tak toho tam radšej nezaradme. Takže vlastne oni nám urobili taký predvýber dobrých študentov, by som povedala. A mohli sme týmto spôsobom vytvoriť dve skupiny v Prešove, dve skupiny v Nitre a jednu skupinu v Žiline. Takže, čo sa týka komunitnej formy, ja ďakujem za pozornosť a odovzdávam mikrofón kolegynke Katke. Ďakujem pekne, si prosím. Mne chýba jedna ruka na to, aby som si mohla aj pomáhať týmto ťahákom aj klikať, tak dúfam, že to zvládneme spolu. Druhý kanál, ktorým sme nachádzali účastníkov do projektu, vyskúšali sme lekárov a lekárnikov. V podstate to, čo sa nám ukázalo, je, že bez takéhoto nejakého fokusovaného prístupu tento kanál nefungoval. Častokrát sú lekári vnímaní ako taký lievik pre rôzne programy zlepšenia zdravia. Nám sa vlastne ukázalo, že my sme rozdali letáky, zaškolili takto pár lekárov a ukázalo sa, že tento letákový model vlastne nie je funkčný kvôli tomu, že v tej ambulácii nie je dostatok času na to motivovať pacienta, aby nejaký takýto program sa na ňo prihlásil. Častokrát kvôli tomu, že je to niečo, o čom počuje úplne prvýkrát, je to v podstate inovácia, čiže treba mu ten program vysvetliť možno, že aj niekoľkokrát, kým to pochopia, jednoducho ten čas na takej ambulácii nie je.
Posledný kanál, ktorý sme vyskúšali, je online reklama, kde teda máme niekoľko zaujímavých zistení, ktoré s vami teraz prejdem. Fungoval najmä Facebook, my sme teda skúšali aj Instagram, ale teda samozrejme táto veková kategória sa skôr pohybuje na tom Facebooku. Vlastne tieto skupiny, ktoré vidíte, sme poskladali najmä z online, niektoré boli podopĺňané možno aj troška z iných kanálov. Ja som tu vlastne vybrala aj najúspešnejšiu kreatívu, ktorá už v tom poslednom kole náboru sa nám presne ukázala, že sme vedeli, že ako cieliť, koho cieliť, čo funguje, už sme sa to veľmi pekne naučili, takže toto bola ona. To, čo vlastne my sme sa snažili zlepšiť, bolo, že na začiatku náboru sa nám prihlásil každý 30. človek, ktorý klikol na link. To si zdá ako hrozne vysoké číslo a relatívne aj je. Je to kvôli tomu, že tá prihláška bola veľmi rozsiahla, trebalo naozaj relatívne vyššiu časovú investíciu ju poriadne vyplniť. Bolo tam niekoľko GDPR súhlasov, jednoducho kvôli tej štúdii sme sa takto proste museli chrániť nás aj účastníkov. Keď sme teda zlepšili user experience, zlepšili sme vlastne stránku, cez ktorú sa ten človek prihlasoval, zjednodušili sme to, možno sme to lepšie vysvetlili, tak sa nám vlastne podarilo dosiahnuť celkom fajn zlepšenie. Aj sme samozrejme optimalizovali reklamu a podarilo sa nám teda dosiahnuť to, že každý 13. človek miesto každého 30., ktorý klikol na tú reklamu z toho Facebooku, sa aj prihlásil do programu. Samozrejme v nejakom praktickom biznisovom použití tam takáto prekážka nie je. Väčšinou sa tieto štúdie nerobia, čiže keby sme toto vlastne uvádzali do biznisu ako produkt, tak predpokladáme, že to číslo by bolo ešte vyššie. Toto je vlastne cena, ktorú nás po prepočítaní stála jedna prihláška do programu, čiže 1,23 €. Myslím, že celkom fajn. Tu som mal taký príklad kreatív, my sme vlastne cielili na mužov, na ženy, aj teda na tých kreativite aj muža samotného, aj ženu samotnú, aj pár. Cieľne nebolo nastavované na nejaké špecifické pohlavie. Čo sa nám teda ale ukázalo, a možno nie je také prekvapivé, je, že 85% ľudí, ktorí klikli na tú reklamu, boli ženy. Takže tento program zaujímal najmä ženy. My sme potom sa snažili dostať tých mužov k nám, chceli sme skúsiť možno nejaký iný prístup. Spravili sme si dokonca aj fokusované rozhovory, hĺbkové s účastníkmi, ktorí už v programe boli, pýtali sme sa ich, čo ich motivuje a vlastne vytvorili sme novú kreatívu, ktorú sme nacelili iba na mužov, vyslovene adresne to povedať, že hľadáme mužov. Počas tohto obdobia, keď bežala kreatíva na mužov, bežala aj bežná kreatíva a vlastne preto vieme si porovnať tú sumu, že žena vlastne počas toho obdobia jedna prihláška, sme dokonca dosiahli takýto výborný výsledok, 59 centov, pri mužoch to bolo €50. Čiže vidno proste, že tí muži v rámci tejto vekovej kategórie sú drahší a je náročnejšie dostať ich do programu. Čo je veľmi zaujímavé pri tejto skupine, ja to tak nerada volám seniorov, tým, že sú to ľudia 55+, je, že 98% ľudí kliklo z telefónu. Takže toto sú všetko ľudia, ktorí sú zvyknutí pracovať so smartfónom, sú na tom Facebooku, fungujú online, čo je na super zistenie. Ešte možno takých pár zaujímavých informácií. Je to, že z mužov klikali najmä veková kategória 55-64, kdežto pri ženách klikali skôr 65+ kategória. To, čo sme skúšali, bolo aj cielenie na deti. Skúšali sme taký malý pokus, že nacielíme deti. Celá kreatíva je o tom, že zaplatia, ale teda nezaplatia to zadarmo program, ale teda, že dotiahnete svojho rodiča do tohto programu, ktorý mu zlepší zdravie. To sa nám v tomto bode vôbec neosvedčilo, skúšali sme to ale samozrejme iba raz a bolo to veľmi drahé, možno, že nejakým iným spôsobom by sme sa k nim vedeli dostať, ale teda v tomto programu to takto nebolo. Toto je počet prihlášok, ktorý celkovo sme mali v našom systéme relatívne vysoké číslo. Veľa z nich teda prišlo z tejto online reklamy a ostatní vlastne boli cez rekrutačné kanály, zopár bolo od lekárov, ale naozaj jednotlivé čiastky a potom ostatní boli vlastne cez kanály, o ktorých rozprávala kolegyňa Evka. A čo sa nám veľmi páčilo, toto je vlastne mapka, na ktorej vidíte, odkiaľ boli naši účastníci. My sme sa veľmi snažili, aby naozaj sme mali pokrytú celú krajinu. Kružové bodky sú ľudia z individuálnych skupín, takže vidíte, že sú aj odľahlejších častiach Slovenska, povedzme, a teda modré bodky sú komunitná forma. To je za mňa všetko. Ja mám teda vďačnú úlohu, lebo po mne bude nasledovať prestávka, takže si dáme ešte posledné kolo otázok a potom sa
Ďakujem pekne. To bola prezentácia Evy Balašovičovej a Katky Gažikovej. Sú tu nejaké otázky? Ja možno rovno zodpoviem na vašu otázku, ale chcete ešte doplniť? Áno, chcela by som doplniť. Ďakujem pekne. Už takmer všetko bolo zodpovedané k tej otázke. Len ešte, ako ste potom rozdeľovali do týchto skupín, teraz už ste spomenuli, že náhodne, a že či niekto neprotestoval pridelený do online skupiny, že on chce byť komunitné? Toto bola vlastne naša veľká komplikácia pri reklame. My sme museli tú reklamu písať tak, aby nebolo vlastne jasné, či ten človek sa prihlasuje do komunitného programu alebo do online programu. Čiže on nevedel. On vedel, že sa prihlasuje na program a my presne, aby sme v rámci štúdie zabezpečili toto random rozdelenie, sme ho potom pridelili, či ide, niekedy to bolo podľa lokality, hej, keď sa prihlásil z nejakej vzdialenej lokality, samozrejme nemali sme tam skupinu, išlo do tej online formy. Čiže toto ako pre nás z marketingovej stránky bolo troška náročnejšie, pretože formulovať tú reklamu tak, aby sme sa snažili jasne vysvetliť, čo sa deje, bez toho, aby sme povedali, že je to kontrolná skupina napríklad, lebo by sa neprihlasilo toľko ľudí, že dostanete zápisník zdravia a to je všetko. Ale teda nejakým takýmto spôsobom sme to zvládli. A ja možno len poviem, že vlastne my ste sa pýtali aj predtým ohľadom toho, že či toho sme vlastne vyraďovali, že sme niekoho museli odmietať. My sme to celkom tak dynamicky robili tie nábory, oni sa vlastne robili počas 12 alebo 16 mesiacov, čiže vždy sme si spravili nábor a stopli sme to, keď sme mali dostatok ľudí. A niektorí poodpadávali už na celkom našli takú formu, že koľko ľudí potrebovať možno nadbytok a ktorí reálne prídu do tej skupiny alebo si zavolajú s tým operátorom. Čiže reálne myslím si, že kolegyňa Alexa toto možno vie trocha lepšie, že či sme nejakých ľudí odmietli, myslím, že to boli, že desiatky ľudí maximum. Najmä už kúkom sú vlastne takže neboli sa to máme. Treba tiež povedať, že ľudia, ktorí sa nám prihlásili teraz na komunitnú formu z Facebook reklamy, nakoniec neprišli, hej. Že my sme mali na skupinu cca, povedali sme si, že tam bude maximálne 10 ľudí, ale pozývali sme, aby prišli viacero, lebo sme vedeli, že aj tak neprídu, čiže ten záujem bol na začiatku vysoký, ale tá skutočná motivácia sa ukázala od tých ľudí, ktorí naozaj prišli fyzicky. Pri komunitnej forme. Mám ešte jednu otázku. Dobrý deň, ja sa volám František Mach, ja som zo Slovenského zväzu vidieckej turistiky a agroturistiky. Ja by som mal takú jednu otázku. Naše niektoré zariadenia vidieckej turistiky sa venujú ozdravným pobytom, kde pravidelne chodia ľudia na týždenné pobyty, prípadne aj na kratšie doby, na rôzne školenia. Je to možnosť tu nás získať rôzne informácie, ktoré by pre vás, pre výskum boli zaujímavé, lebo s tými ľuďmi sa dá komunikovať. A napríklad tu pri Bratislave Harmonii existuje penzión Harmonia, kde tieto pobyty sa organizujú, takže by som doporučil spolupracovať. Napríklad v zahraničí niektoré tie zariadenia preplácajú pobyty aj zdravotné poisťovne. To znamená, že aj u nás by bola takáto možnosť, najmä po období pandémie, keď ľudia z mesta utekali na vidiek do prírody. Tak, či prípadne, otázka je taká, že či prípadne tá pandémia, ako dlho tento projekt sa realizuje, aké obdobie. Tie úplne prvé skupiny, o ktorých hovorila kolegyňa Evka v Prievidzi a vo Zvolenie, boli koncom roka 2022. Dovtedy vlastne bola prípravná fáza, my sme ten projekt dizajnovali, skúšali, testovali, pripravovali všetky materiály. Čiže už to bolo skôr po pandémii a myslím si, možno, že ma kolegovia opravia, že nás veľmi až tak tá pandémia, tým, že sme začali takto neskôr, myslím si, neovplyvnila. Čo sme neskúmali je, že či motivácia možno tých účastníkov zúčastniť sa takéhoto programu po tých 2 rokoch izolácie bola vyššia, to myslím, že nevieme povedať z našich dát. Takže myslím, že v tomto prípade nebola pandémia, ale ďakujem aj za predstavenie vlastne možnosti, ktoré hovoríte o spolupráci a myslím si, že ak teda vy máte o svojich ľuďoch nejaké takéto dáta, tak je to veľmi zaujímavé pre nás aj pre náš vedecký tým si to povedať vyššie. Ďakujem veľmi pekne. Ešte krátučká otázka, komentár. Ja len komentár. Ja len chcem povedať, že z toho, čo ste všetko predstavili, tak
naozaj klobu dole a všetká časť, lebo to je vidno, že ste do toho vložili všetci obrovské úsilie a tie výsledky sú veľmi pekné. Takže ďakujem.